Slony zjedia denne až 150 kg rastlinnej potravy. Wow! A vypijú asi 50 litrov vody? To som ani nevedel. Wow! To je naozaj pôsobivé. Koľko sa dá o slonoch povedať? Vôbec som to nečakal. Kde mám začať? Ahoj, Hanna, čo sa deje? Hej, Julian, nestraš ma tak. Nemohol by si proste zaklopať? Prečo si hneď taký vystresovaný? Chcel som sa len opýtať, ako sa ti darí? Čo práve robíš? Áno, je to veľmi dobre, Julian. Práve sa starám o svoj najnovší školský projekt a teraz naozaj vôbec nemám čas. Takže môžeš prosím odísť? Prosím. OK? To nemôžeš byť niekedy milší, alebo čo? Hej? Počkaj chvíľu. To je môj laptop. Prečo ho používaš? Vôbec si sa nespýtal, či ho môžeš mať? Áno. Áno, Julian. Prepáč, som len taký vystresovaný. Musel som si vziať tvoj notebook, pretože môj je teraz nejako pokazený a vôbec. Ja neviem. Mám teraz v hlave toľko vecí, preto som Na to som nepomyslel. Prepáč. Áno, OK, takže... Dobre, vlastne žiadny problém, na budúce sa jednoducho spýtaj, môžeš si ho kľudne vziať, teraz je všetko v poriadku, ale prečo si teraz vlastne taký vystresovaný? Tak, ako to ide? Povedal som, že mám teraz jednoducho veľa vecí na práci. Teda, pracujem teraz na školskom projekte. Ide o slony a musím o tom robiť výskum a potom to aj prezentovať. A fakt... Som úplne zúfala. Je tu toľko informácií o slonoch? Vôbec som to nevedel. Nemyslel som si, že to bude také ťažké. A preto neviem, kde mám začať. Chcem z toho urobiť niečo špeciálne, ale nemám tušenie. Momentálne som len zmetený. Super slony. Takže... Vieš, možno ti môžem pomôcť. Možno si spomínaš, v škole bol aj slon a dokonca som o ňom robil referát a známka nebola vôbec zlá, pretože mám rád, milujem slony. Sú jednoducho také zaujímavé, roztomilé a cool a čo všetko vedia. Je toho veľa o nich, čo sa dá zistiť. Mám návrh. Pomôžem ti s tvojim projektom o slonoch a potom si zahráš Roblox so mnou. Čo ty na to? Máme dohodu? Naozaj? To som vôbec nevedela. Vôbec som si to nevšimla. Áno, to by bolo naozaj skvelé, keby si mi pomohol, Julian. Áno, máme dohodu. Som do toho. Dobre. Nechaj ma rozmýšľať. Čím najlepšie začneme? Dobre, mám to. Čo keby sme ako prvé uvedome rôzne druhy slonov? To potom pomáha usporiadať rôzne fakty a potom vidno rozdiely medzi slonmi najlepšie. Dobre, áno, znie to určite logicky a je to skvelý nápad. Teda najlepšie bude, ak začneš a povieš mi, aké druhy slonov existujú. Nevedela som ani, že tam sú rôzne druhy a vôbec ako to usporiadať, takže to mi príde fakt skvelé ten nápad, Julian. A tiež si musíme rozhodne pamätať, že by sme si mali zapísať správanie slonov a popísať ich biotop. Aspoň to povedala moja učiteľka, že to mám robiť. Dobre, Hanna, uvoľni sa. Všetko zvládneme. Začíname s 2 hlavnými druhmi slonov. Dobre, Hanna, priprav sa a všetko si zapisuj. Začíname. Existujú africké slony a azijské slony. A majú samozrejme aj veľmi odlišné životné prostredie a správanie a samozrejme vyzerajú aj trochu inak, ale o všetkých týchto detailoch môžeme hovoriť neskôr. OK, áno, to znie všetko veľmi dobre. Hneď si to zapíšem. Môžeš si zatiaľ sadnúť a spraviť si pohodlie a... mám pocit, že si o tom musím ešte viac vyhľadať na internete. Myslím, všetko o tom tiež nevieš. Hada? Veď som hovoril, tú tému som mal nedávno
A všetko si aj tak pamätám. Som ako slon. Nikdy nič nezabúdam. Vedela si napríklad, že africké slony majú oveľa väčšie uši ako ázijské? A dá sa to aj zapamätať, ktoré to sú, lebo uši dokonca vyzerajú trochu tvarované ako kontinent. A všeobecne sú africké slony aj tak. A taktiež celkovo v tele si bol väčší ako ázijský. OK. Wow, Julian, teda. Toto všetko som ešte nevedel. Je to skutočne veľmi zaujímavé a vieš toho o slonoch oveľa viac, ako som si myslel. Wow! Môžeš mi povedať viac o správaní slonov? Napríklad, žijú v rodinných skupinách. To by bolo fakt zaujímavé a myslím, že by bolo dobre to vedieť pre môj školský projekt. Jasné. Viem a určite na to myslím, aby som si všetko zapísal. Takže život slonov vo veľkých stádach, tie pozostávajú hlavne samičky a mláďa. Líderkami týchto pánov sú väčšinou najstaršie samice a tie sa volajú matriarchy. Je to skoro ako u nás doma s našou mamou, ktorá vlastne tiež vždy tak nejako trávi deň. A samce slonov, keď totiž zostarnú, opustia skupinu a potom sú buď sami, alebo v malých skupinkách. Netuším. Ty teda vieš naozaj O veľa. slonoch. To je naozaj fascinujúce a veľmi zaujímavé. Musím to určite zaradiť do svojho školského projektu. Hneď si to zapíšem. A nezabudni spomenúť, že slony sú veľmi sociálne zvieratá. Napríklad sa utešujú, keď sú smutní a oslavujú do konca keď stretnutia. boli dlho od seba a potom sa konečne opäť nájdú. Naozaj? To je tak sladké. To si musím hneď zapísať. Slony sú naozaj úžasné zvieratá. Ach, to je krásne. Už pomaly začínam veriť, to s mojím školským projektom to bude naozaj úžasné. Takže teraz sa priprav na ďalšiu várku info. Pusinka, vieš, že slony zjedia denne až 150 kg rastlín a asi 40 litrov vody denne? Je celý deň, fúha, to je toho. To je neuveriteľné. Však to som čítal len nedávno. Teda, keď nad tým tak premýšľam, my dvaja spolu vážime predsa nie ani. Tam by sa musel ešte aj otec postaviť na váhu, alebo tak? To si človek ani nevie predstaviť, koľko, že takýto slon dokáže len jesť. Fakt šialené. Ako pijú slony vodu? 50 litrov denne? To tiež nechápem. Myslím, že vypijeme možno 2 až 3 litre vody denne. Ak vôbec. Čože? 50 litrov? Ako to tie slony vôbec dokážu? Áno, tiež tomu takmer nemôžem uveriť, že... Ale na druhej strane, tie sú samozrejme oveľa väčšie ako my. Takže to... Myslel, že sú tam. Môžete tiež viac piť a jesť, keď to potrebujete. Taká myš napríklad v porovnaní s nami pije a je oveľa menej. Bú! Keď už sme pri téme žrádla, je tiež super, že žerú aj ovocie a tým pomáhajú šíriť semienka. A tieto semená sa potom rozšíria na veľké vzdialenosti, čím sa šíri, kde rastliny rastú a to je skutočne dobré pre ekosystém. Ako cool. Toto je tiež veľmi zaujímavé. Musím si to hneď zapísať. Myslím, že mám už dosť zaujímavých faktov o slonoch. Takže pomaly môj školský projekt začína dávať zmysel. Ach, tak sa teším. Ach, veľmi ti ďakujem, že si mi už tak veľmi pomohol, Julian. A naozaj som toho mnoho... Veľa som sa naučil. No, tak poň. Je čas na malú prestávku. Áno, to bola fakt zábava pracovať spolu. Teraz som v podstate predniesol svoju prezentáciu. To ma veľmi Takže teší. teraz som veľa... Musím povedať, že som si istejší, keď budem prezentovať svoj projekt v škole. Myslím, že by sme sa mali častejšie takto učiť a spolupracovať. Do práce. To ide potom nejak rýchlejšie. Mám pocit, že čas preletel. Áno, mohli by sme to robiť častejšie. Robiť spolu projekty. Bavilo ma to a navyše sa vždy niečo nové naučíš.
Tak ako títo všetci sloni. Ale teraz zahráme spolu Roblox. Možno tam je aj sloňa babička. Áno, dobre, máš pravdu, je najvyšší čas si zahrať a trochu si odpočinúť. Ach áno, človek by chcel byť slonom. To sú ale aj naozaj nádherné zvieratá. A keď máte doma tiež tak radi slony, ak ste ako my, dajte nám palec hore a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, aktivovať zvonček a nepremeškate žiadne budúce videá. Majte ešte krásny deň. Čaute. Ahojte, to som ja. Julian Vogel. A ak chcete ešte počuť viac o nás, teda o rodine Vogel, pozrite si nás na Spotify, iTunes alebo aj Amazon Music. Lebo tam nájdete naše skvelé audioknihy a hneď, ver mi, sú naozaj fakt cool. A áno, vypočujte si ich, užívajte si to.